Drahí Bánovčania, v tichu týchto jesenných dní sa znovu zastavujeme, aby sme vzdali úctu tým, ktorí nás predišli na večnosť. Ich mená, tváre a spomienky v sebe nesieme ako vzácny poklad, ktorý nám pripomína, že život je dar síce krehký, no nesmierne vzácny. Po tieto dni sú cintoríny rozžiarené svetlom tisícoch sviečok. Každá horiaca sviečka rozpráva príbeh života, radosti aj bolestí, úspechov aj pádov. Príbeh človeka, ktorý tu zanechal stopu, či už v rodine, medzi priateľmi, našej obci alebo spoločnosti. Spomíname na všetkých, ktorí tu kedysi kráčali medzi nami, na tých, ktorí odišli po dlhom živote, aj na tých, ktorí nás opustili prískoro. Každý z nich tu zanechal kúsok seba v našich spomienkach, v skutkoch dobra, v stopách, ktoré sa nezotierajú časom. Tu v Bánove máme dve miesta ticha a spomienky, je ním starý cintorín a nový cintorín, na ktorom sme predčasom osadili aj nové tabule, v ktorých sa nachádza menný zoznam zosnulých spolu s číslom radu a hrobu, kde sú pochovaní. Na oboch cintorínoch odpočívajú generácie našich predkov, ktorí svojou prácou, vierou, obetavosťou formovali charakter a históriu našej obce i krajiny. Tu sú pochovaní aj naši významní rodáci, kňazi, starostovia, predsedovia miestneho národného výboru, reholníci a osobnosti spoločenského, kultúrneho, duchovného a športového života v Bánove. Nezabúdame ani na tých, ktorých hroby už nepoznáme. Za nich sa modlíme pri centrálnych krížoch a s vďakou im zapalujeme sviečky. Na novom cintoríne sa skláňame aj pred pamätníkom padlých hrdinov z prvej a druhej svetovej vojny a s úctou spomíname na našu rodáčku, sestričku Veroniku Teréziu Ráckovú pri jej buste. Ich odvaha, viera a dobro nech sa stanú našim príkladom. Nech svetlo večné svieti všetkým našim zosnulým Bánovčanom. Nech odpočívajú v pokoji a nech ich pamiatka žije v nás.